Čaute všetci! Dneska je pekný deň, slnečný, si naberám trošičku slniečka, vitamínu D, lebo to je ešte zatiaľ zadarmo, lebo sa budeme musieť že vraj trošičku uskromniť. Musíme menej svietiť, musíme menej kúriť, musíme menej jesť, piť, tancovať, milovať, fajčiť. Jednoducho musíme inak žiť. Ale ja sa pýtam, že na čo vlastne takto máme žiť? To už není potom život, to už je prežívanie. A to akože by sme mali my takto prežívať a niekto iný sa bude z toho akože radovať a bude si robiť akože čo chce, ako chce, lebo oni už dávnejšie, tí naši páni, zistili v sebe ohromnú schopnosť, takú, že vedia predpovedať dopredu, ako Nostradamus, alebo ako Baba Vanga, alebo Sibila. Oni už dopredu vedeli, že čo príde a podľa toho sa zariadili tak, aby to oni nepocítili. Naozaj vám to páli, ale pamätajte si tú múdrosť tých našich predkov a tých kráľov, ktorí rozprávať. Spravujte túto krajinu múdro a spravodlivo. Pre všetkých. Lebo keď majú byť páni spokojní, musia byť spokojní aj poddaní. Mali by byť. Lebo že tí páni, vy páni ste dostali krajinu do svojich vlastných rúk len do prenajmu, aby ste ju spravovali, aby ste ju zvelaďovali, naše lesy, hory, potoky, vodu, aby ste odozdali ďalším generáciám. Vy ste to dostali dočasne, len tak. Tomu, že vám ľudia verili a veria. Tak to majte na zreteli, lebo nič večne netrvá. A každý raz skončíme. Aj my skončíme a chvála Bohu, aj vy skončíte. Tak aby tu niečo pekné a hodnotné po vás aj po nás zostalo. Takže my budeme sa síce uskromnovať, ale vy nemôžete na náš úkor potom si hýriť a tváriť sa, že sa vás to netýka. Týka nás to všetkých. Takže spoločne. Aj vy, aj my sme na jednej lodi. Žiadni páni a žiadni chudobní. Vy ste tu pre nás a my nie sme a nikdy by sme nemali byť vašimi otrokmi. To si myslím ja. Vaša Boženka.